Sníval sa mi krásny sen. Práve som si kúpila cukrovú vatu. Chod za mamou. Čo ma nepočuješ? Mama tu nie je, stratila sa. Stratila? Isto nie. Mama sa nemôže len tak stratiť. Nie to iba. Neboj sa, niekde tu bude. Poď, pohľadáme. Mami, mami, kde si? Mami, mami, kde si? Nesiem ti rúže, mamička moja, ale podneš veľký sviatok nás. Keď sa dneska s nám potichu spoja, aj bez obdania už poznáš. Tá jedna rúža, co bude hladkať, keď bude skúmer sa tu plať a sepka bude mamička moja. Vždy si to bude milovať. Keď budeš krieť okružky chleba, tá druhá sa vždy usmeje, že očia skrývaš pol kúska neba, že s tebou mamička dobre je. Tá tretia zase večerom riekne, keď budem sníček snik. Ďakujem pekne, chcem tvojou dobrou dcerou byť. Moja mama milovaná, stávaš ku mne za včas rána, či noc a či deň, tvoju lásku cítim. Moja mama ustajená, vie, že bolí každá rána. Pošiela svoj nezmeň, všetko radí spôsob. A že to dá dobro je, úplne ti slibuje. Občas tu sa slnku podobá, dobové ako snehová. Pomocníka na každý deň, čo žaže nepokladie. A potom prišla krásna chvíľa, pobiela a si ma pohľadila. A šťastne si sa usmiala, veď si mi život dala. Pravíš mi, synček, mám ťa rada a slavím s tebou každý deň. No ja, mama zlatá, dávam ti srdce, horiacu živú pochodeň. Mamička som, úzkým pásem, tancovala by som, až sa trasiem. Tancovala by som, až sa trasiem. Aj keď som len maličička, preto mne má ráda má mamička. Preto mne má ráda má mamička. Ja. Bude nás musieť niekto
prosím, Bičeva. Súhlasíme, súhlasíme. Som toľko milý, toľko dôverov. A hneď začnem konať. Zistím, čo vonia najkrajšie na svete. Hej, pane, čo vonia najkrajšie na svete? Moje peniaze predsa. Máme peniaze práce. Najkrajšie predsa vonia more a diamanty. Najkrajšie predsa vonia chlieb, to je jasné. Máte pravdu, aký by to bol život bez boja. Najkrajšie vonia víťazstvo. Vytočne sa hádate, najkrajšie na svete predsa vonia život. Ničo nerozumieme, tak ako to teda je? Najkrajšie na svete vonia moje dieťa. Moje dieťa, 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 dieťa. Nevideli ste našu mamku? Nie, ale vieme, peknú básu nemáme. My musíme nájsť tú našu. Ivanu správu mamke k sviatku, dve figurky mamičke. A ja čo dám na pamiatku svojej drahej mamičke? Dať jej rúže, vety zvednú, dať jej brošu, tu si nežela, dať jej knihu, málo jej dať jednu a dve háda priveľa. Už čo kúpim čokoládu, hoci kam ju možno skryť, veľa nestojí a hlavne sa dá ľahko rozjebiť. Babi, nevideli ste našu mamu? Nevideli, vidíme pre mami práve tancovať. Vieme sa stokrát rozísť, 101 krát sa vrátime. Vieme to hodiť za hlavu, zostáva nám jediné. Jediné, jediné ty, len ty mi dávaš správny dých. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, srdci mi naskočí.
ona tu pracuje? Nie, ona sa nám stretla. Tu určite nie, musíte hľadať niekde inde. Chlapia, hej, už idem, myslíte aj koľko príde, opetujem svetlovosti, ktorého nechcem poznať sa. Hej, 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 čo to by, chcem vyjúdiť, aj keď je veľa, to nikto to by, vyjde na nami. Ja sa to nebudem, a tak sa
Dobre, že si to ty tak sami. A ty na čo myslíš, moja? Ja si zaujímavé. Všetký to vyspíšeš, to na to vási. Že si sa do mňa práve, to thank you.
nesli, aké máva, to na lásku nie je skúzi. Keď ma mamička hladí, zaleva ma šťastie radosť. Kde sa mamka v celom svete, tá hviedička očiam zaskrie. Nedá mamu za celý svet, nikto mi ju nenahradí. Jej oči a moje oči vravia, my sa máme radi. Len jedno si želá mama, nemať žiadne previnenia. Nech sa hviezdy v očiach tvojich nikdy v slzy nepremenia. Nie, nevidela, ale zahrám pre tú moju a aj pre všetky ostatné mami pieseň. Môžete počúvať. Thank you.